Našimi partnery jsou ryzí horská značka Saleva a výrobce doplňků stravy Brain Market. Juraj Koreň alias Jurifuk je slovenský paraglidový pilot a alpinista, který kombinuje létání s lezením a ski alpin, tak aby z hor nejčastěji nesestupoval a pokud možno odlétal. V roce 2025 dokončil jeden z nejtěžších adventure závodů na světě, Red Bull X-Alps, na kterém skončil 13. a je taky známý dlouhými solo bivakovacími přelety. Potkáváme se společně v rámci Ski Alpuj Festu na Kolínské boudě v Krkonoších. Juraj, čau. Zdravím. V podcastu Hiking SK, který jsem s tebou poslouchal v rámci přípravy, si řekl, že jsi primárně pilot a ty hory jsou tak jako trošku jako bokem nebo přidružené. Tak jsem se tě vlastně na začátek chtěl zeptat, neměli jsme zatím žádného pilota paraglidového v podcastu, takže kdo je pilot, jaké je to být pilotem a jak ses vlastně ty stal pilotem? No, ja lietam od svojich 6 rokov, to bol môj prvý let na veľmi podobnej lúke, aké sú tuto v okolí, čiže pár metrov nad zemou a skončil som v hnojsku a odtedy sa to so mnou ťahá ako prd v trenírkach, takže od 18 som začal lietať tak intenzívnejšie a nejaké prelety a postupne súťaže a tak. A aké je to byť pilotom? Už nikdy sa nepozeráš pod nohy. Furt sa pozeráš len čo fúka a na obláky. Takže dosť často si všímam aj podvedomé lietajúce objekty v diaľke a vždycky vidíš, že tam niečo letí. Vrtuľník, mucha, vták, to je jedno. Paraglide, takže mojim objektom záujmu je primárne nebo a od toho sa odvíja aj plánovanie napríklad času budúceho. Teraz ma volal, tuším, trávniček na prednášku a hovorím, že 21. června. Nie. Tak nie. No, je letovo. Akože je najdlhší deň v roku, ja nepôjdem niekde prednášať, ja pôjdem sakra lietať. A bol z toho dosť taký akože vykolajený, ale potom sme si to vysvetlili, že predstav si to, ako by som ja od teba chcel, aby si proste v říjnu, listopadu nebol v Himalájach, kde si každý rok a stále, lebo je proste podmienka, je čas ten ideálny na to, čo máš rád, takže veľmi ovplyvňuje život pilota počasie. Hele, a v těch 6 letech, jako já jsem si automaticky řekl, že to muselo být jako já nevím, jako s rodičem, ale jako ty... Bolo, no. OK, takže jste oba skončili v tom hnojsku. Nie, tak. Môj otec kúpil v 98. prvý padák, ktorý mal 9 komôr a bol to v podstate trošku lepší zoskokový padák, čo znamenalo, že aj patrične padal k zemi. A najprv letel on z takého malého kopca, či to malo prevýšenie 20 či 30 metrov výšky. Potom letel môj 18-ročný brat a potom hodili do vzduchu aj mňa. Akože bol som vo vzduchu sám, bol to možno 10, možno 15 sekundový let a šoferoval som sám a preto to aj tak dopadlo, hej, lebo pre mňa bolo dôležité vyzerať ako tí starší, tie vzory a oni leteli s prekrženými nohami, hej, lebo to vtedy tak bolo, tak ja som sa sústredil na to, aby som mal prekržené nohy a nie, že kam letím. A tak to aj dopadlo. A ty nad sebou přemýšlíš jako nad horolezcem? Protože rozhodně ty výstupy, kterým asi jako dostanem, tak to je jako seriózní horolezectví, ale ty se nepovažuješ za horolezce. Ja som skôr pilot, ale je to aj trošku taká istá forma podpichovania v komunite, lebo dostal som takú prezývku, že som len pilot, ktorý fušuje do lezenia, ale na druhú stranu ja s tým absolútne súhlasím, pretože mi chýba veľmi veľa tej klasickej horolezeckej, nechcem povedať histórii, ale ten vývoj človeka, ktorý začne športom jedným, ho podľa mňa dosť definuje. Keď začneš ako mladý, ako tínedžer, proste ja som lietaní, to je pre mňa najviac, nemám, tak som naštvatý, ale sledujem oblaky, vietor a proste počasie je pre mňa maximálne, ale to lezenie prišlo ako náhrada lietania, pretože v zime je to veľmi slabé, tie lety sú krátke a mal som proste depku a potom som sa našiel teda v nejakých tých výstupoch, kde ma zobrali kamoši a zistil som, že aj tu môže byť nejaký adrenalín, aj tu sa môžem báť a preto sa mi to začalo páčiť, ale primárne som stále a budem pilot, takže je to vždy bokovka. Takže ty vlastně nad sebou nepřemýšlíš jako nad horolezcem, jako v podstatě vůbec? Je to podľa mňa tak, že ten prvý šport, ktorému sa začne venovať
alebo ktorom som sa ja začal venovať, ma definuje, pretože proste sú to prirodzené reakcie. Ja sa nepozerám veľmi po skalách, pozerám sa primárne po tom nebi a to ma robí najšťastnejším. V podstate aj nejaké to lezenie prišlo len ako náhrada paraglidingu pôvodne, pretože v zime to lietanie stojí väčšinou zadieravý groš, ako sa u nás hovorí, takže veľa úsilia a nič z toho. A až ma zobrali proste kamaráti postupne do Vysokých Tatier a zistil som, že to vie byť sranda. Ten najdôležitejší aspekt, teda, že má možnosť sa beztrestne báť a mať adrenalín tam je, takže som to začal trošku robiť, ale dostal som teda takú skôr humornú prezývku alebo také podpichovanie v tej horolezeckej komunite, že som len pilot, ktorý fušuje do lezenia a ja môžem len súhlasiť, lebo v podstate mi chýba ten prirodzený vývoj väčšiny horolezcov, ktorí začínali ako deti liesť a proste čítať knihy o horolezectve, poznajú tú históriu, vývoj a tak ďalej, kdežto mňa to trošku obišlo. Akože aj som liezol, áno, aj ako dieťa, aj som čítal knižky od Messnera a tak, ale nie som tam úplne doma, lebo ešte aj to myslenie, teraz ma tak napadlo, že ako tí horolezci sú na tie diretisimy, tie priame línie, hej, na vrchol čo najťažšie a takéto proste hlavou proti múru, ale to lietanie to je taký hadík, hej, tu doprava je ľahšie, tu doľava, čiže vo vzduchu väčšinou hľadáš čo najefektívnejšiu, čo najľahšiu cestu vpred, tiež tu v horolezcov sa skôr cení tá najťažšia cesta a najpriamnejšia vpred. Takže pojďme si říct něco vlastně k tomu slavnému Red Bull X Alps. Bylo to vlastně 1283 km, nějakých asi přes 10 dnů. Ale to není jediná jako dlouhá věc. Pak tady máme byť teda ten Red. Možná můžeš nám i klidně popsat třeba v čem je jiný ten X Alps oproti tomu projektu vlastně přelet do Nového Zélandu. Ale každopádně k tomu se dostaneme. Jak to vlastně vypadá na těch jako dlouhých, jako vícedenních jako přeletech? Prostě kolik třeba denně se zhruba jako uletí nebo kolik hodin denně strávíš ve vzduchu? Je to veľmi komplexná otázka a tuto ťa len vždycky upozorňujem tých, ktorí so mnou robia rozhovory, že mi dávaj skôr také čiastkové, lebo keď mi dáš toho strašne veľa, ja sa povenujem jednej a na tie 2-3 ostatné zabudnem, aby to bolo trochu efektívnejšie, lebo mám čomu to povedať, ale proste zabudnem. Takže ten bivakový prelet je veľmi krásny v tom, že sa veľmi rýchlo dostávam do takého štádia, že som súčasť tej prírody. Že rozmýšľam, vnímam, komunikujem s vtákmi. Áno, môžete sa smiať, ale proste je to tak a proste to najdôležitejšie, čo hrá prím, je všímanie si toho okolia. Čo fúka, ako fúka, prečo fúka. Si povieš blbosť. Ale keď lietaš, tak je to tá najdôležitejšia vec. A keď som na bivakovom prelete, akým bol napríklad ten Nový Zéland, tak tam nepamätám si už, koľko to bolo presne dní v akcii. Mne sa zdá, že celé to vyšlo na nejakých 29, ale mal som tam nejaké prestávky a bolo to už dávno, takže to mám adrenalínom premazané, tieto drobné údaje, ale bolo to naozaj dlho a pri takých bivakoch dlhých je veľmi dôležitá minimalizácia námahy, pretože moja výstroj vážila 30 až 35 kg s vodou, tento údaj si pamätám, lebo ten sa pravidelne opakuje, s vodou, takže chodiť s tým je masaker. Nie je to veľa, ale keď máš jedlo, ktorého denná dávka nepresiahla 500 gramov za deň, hej, a ešte je to veľká väčšina vegánske, nie vegetariánske, až vegánske, lebo ja som na Novom Zélande bol taký akože nažhavený, zobral som si sušené jedlo, z ktorého väčšina bola, alebo som normálny mäsožravec, mäso a to mi tam zrekvírovali colníci, takže som sa zo dňa na deň stál vlastne vegánom a dosť veľa jedla mi zobrali, takže moja dávka bola tuším 750 až skoro 1000 denne plánovaná a zrazu som mal 500 a bez mesa, takže naozaj sa snažíš čo najviac lietať, čo najmenej chodiť. Tak vo vzduchu tie najkratšie lety tam boli tak 50 kilometrov, čo sú také 2-3 hodinky v ťažkých podmienkach a ten najdlhší mal asi 220
kilometrov, to som letel asi 8,5 hodiny. Čo sa týka tej taktiky, alebo proste ako to prebieha, tak ideš na prvý kopec, stade letím a celý čas riešim, aby som pristal čo najvyššie, aby som nepristával v údolí, ale pristal na vrchole, kde dokážem nielen pristáť, na druhý deň dokážem stade odštartovať, dokážem tam nájsť zdroj vody, čo bol najdôležitejšie. Tieto 3 veci som vždycky zohľadňoval a výsledok je nejaký. Kolik hodin denně to může občas jako být? Třeba je to, dejme tomu, 10-12 hodin jako denně? 12 hodin som neletel, najdlhšie 11,5. OK. To musí být jako mentálně jako hodně náročné, ne? Ty v podstatě, myslím, že si musíš dávat jako neustále, vyhodnocovat nějaké informace a tak dále. Áno, rozhodne paragliding je primárne mentálny šport a to sústredenie časom môže byť trošku nižšie s väčšou praxou, ale naozaj akože je to husťárna, že sa sústrediť 11,5 hodiny skoro do maxima. Prirovnal by som to možno k šoferovaniu po okresných cestách bez navigácie. Že musíš proste, sú tu križovatky, sú tu značky 50-ky, 30-ky, prednosť, ľava, správa, stále. Takže sú situácie aj počas 11,5 hodinového letu, kedy mám treba, že rádovo v jednotkách minút, povedal by som, že do 4-5 minút voľno, že som na dlhom preskoku prelete ponad údolie a mám čas treba trošku sa ponaprávať, hej, alebo trochu viac sa napiť, niečo zjesť, alebo napríklad teraz vo Francúzsku pri tých extrémne dlhých letoch som si musel natierať proste krémom ústa, lebo tam bol strašne suchý vzduch, až po také veci, že som sa polieval vodou, lebo mi bolo tak strašne horúco, tak na to máš pár minút. Ale jednou z tých vecí, ktorá je veľmi dôležitá, je udržať si, aspoň pre mňa, udržať sa v tom nasadení. Kedysi som s tým mal problém, že keď som niečo začal robiť, spravil som 3-4 fotky, tak som prestal si všímať okolie a kvôli tomu som pristal predčasne. Že som nedokázal potom nadviazať do tej situácie a začať znovu rozmýšľať, konať, analyzovať efektívne. A když ale šoféruješ, tak si můžeš zastavit na začít je únava a prostě řekneš, tak teď už to nedávám, tak si tady na 20 minút jako na benzínce zastavím a zdřímnu si. A to jako fakt nejde. Presne, toto je veľmi dobrá poznámka, ktorú dosť často aj ja vravím a teraz som na ňu zabudol, takže som rád, že nad tým takto uvažuješ. Áno, to je tá najdôležitejšia vec, že nedokážeš proste ani na chvíľu vypnúť. Také, že zaťahnem ručnú, vystúpim, vyklepem, hej, zaviažem si šnúrku. To akože, alebo trebárs, to sa mi nieraz stalo, že sa mi pri štarte povytiahlo tričko, teraz letíš na jare -20 a nedostaneš sa tam, 11 hodín sa tam nedostaneš, aby si zakasal to tričko, hej, alebo ja neviem, rozviazaná šnúrka a dosť často sa mi to vlastne stávalo, že som si príliš dotiahol topánky a vo vzduchu som mal odkrvené nohy a tak máš 8 hodín si necítiš nohy, ale nespravíš s tým nič, no. Ale jako a přichází ta únava jako v těch, protože když řídíš fakt dlouho, tak to se stane monotónní, ale jo? Prichází. Protože ty jsi tam pořád jako ve střehu, ne? Pořád jsi vybuzený nějak adrenalinem, takže i tak přichází? Prichádza a treba s ňou veľmi bojovať. Je to, nieraz sa mi stalo aj na X-Alpe, som vo vzduchu driemal, fakt, že tma. A ako na druhú stranu, potom ten mikrospánok proste, keď sa zobudíš asi vo vzduchu, že tak ťa tak akože znovu riadne zreštartuje, ale stávalo sa mi to v situácii aj na tom X-Alpe, že ako to bol extrémne silný vietor, fakt, že strašne, bál som sa, ale zároveň som bol schopný zaspať. Sice len mikrospánok, ale stále to bolo, že ma vyplo. A ide ti o život ďaleko. No, když se člověk kouká na tvůj Instagram, na který dáme teda odkaz do popisku, do videa, a doporučuji se lidem podívat, že tam máš toho obsahu fakt jako hodně a je hodně vypovídající, tak si prostě lidi řeknou, nebo když to na někdy vyskočí, tak si hodně lidí řekne, prostě to je nějaký jako šílenec, úplný prostě blázen. Ale mně se nechce úplně věřit tomu, že by v tom nebylo poměrně hodně jako promýšlení těch věcí, takže jako nakolik vlastně to, co my vidíme, jako je v tom odraz nějakého jako hazardu nebo risku a nakolik je to vlastně úplně jako prokalkulovaná, prostě vědomá, proanalyzovaná věc, kterou my třeba jenom nevidíme. No, s vekom prichádzajú skúsenosti, prichádzajú aj negatívne, teda veľké omyly. Takže s postupom času
sa snažím viac a viac analyzovať tú situáciu aj vopred, teda si to nejak premyslieť, že aká je tam šanca. Kedy si bývalo 50-50 celkom akože dobré, to bolo, že idem do toho 50/50 je celkom akože obstojná šanca. Teraz už sa to zľahka znižuje na nejakých 80/20 je fakt akože to je luxusný pomer, ale zase je to môj pohľad na vec a tá príroda, tie podmienky majú mnoho vrstiev, do ktorých ja nevidím, s ktorými nemám skúsenosť, ktoré nedokážem odhadnúť, takže dôležité je tak cítiť, že áno, na toto trebárs mám, na toto sa cítim, lebo ja neviem, 6,5 tisíc som už lietal, -20 som vydržal bivak, takisto nejaké free solo, nejaké obťažnosti som teda zvládol s nejakým prehľadom alebo čo, tak do toho proste človek ide, ale stále tam treba byť maximálne strehu a vždy ťa môže niečo prekvapiť, takže no, nejaká analýza, nejaké racio tam určite je, ale 100% nedokážu ani kvantové počítače predpovedať, takže... Ty bavili jsme se o tom, že se nepovažuješ vyloženě za horolezce, ačkoliv chápu, že to je trošku jako možná lehce popichování do té komunity, ale přesto, když si tě zeptám, jo, a pokusím se o to, na co myslím, že v nějakém podcastu si z té otázky tak jako lehce vybruslil, jakože srovnání rizika lezení versus létání. Je mi jako jasné, že se to možná úplně tak nedá říct, ale to, co se možná dá říct, tak je, nakolik se v těch dvou disciplínách dá právě jako vyhodnocovat a analyzovat. Jo, protože já neznám zákonitosti vůbec jako létání a termiky. Něco spíš jako málo vím o tom jako sněhovém, řekněme, lezeckém, takže jak se to vyhodnocuje vlastně v těchto dvou disciplínách? Nemám vykorčovať z tejto otázky, hej. To, čo je v lezení možno bonus, ktorý ja tam vidím, tak je ten, že môžeš zastať. Že to nie je konštantný pohyb. Hej, vo vzduchu veľmi nezastaneš. A väčšina tých situácií sa stáva akože nad zemou a pri tom lezení si proste, ja väčšinou leziem v zime, hej, takže nieraz sa mi proste stane, že zastanem a buď si spravím nejaký provizorný štand, alebo si nájdem miesto, kde dokážem zastať, rozmyslieť si, hej, zanalizovať, alebo proste hľadať nejakú inú variantu. A zase pri tom lietaní, ako si vysoko väčšinou, také nejaké veľké riziko, že by si z tých 2000 metrov spadol až na zem, je skôr menšie, kdežto pri tom lezení je skôr väčšie. Čím si vyššie, tým ten pád je fatálnejší. Pri lietaní je to naopak. Najlepšie je lietať vysoko a rýchlo, pretože aj z tých 2000 metrov, ak sa niečo stane, či je to kolaps padáku, alebo čo ja viem, čo iné. V podstate len to je najhoršie, alebo nejaké stretnutie treba s iným pilotom, že sa do seba zamotáte, alebo s vtákom, tak máš čas na nejaké riešenie, kým trestneš o zem a stále je tam niečo okolo teba z toho padáku, aj keď možno nie celé, ktoré brzdí tvoj pád, plus máš možnosť hodiť nejaký záložný padák. A niekde mám dokonca 2, niekde nemám ani 1, ale to je takto by som to nejako popísal. Je pravda, že na túto otázku nemám úplne vopred pripravenú odpoveď, ani som sa nad ňou tak veľmi nezamýšľal, takže idem, ako sa to hovorí, že z voleja. Jasné. Když jsem četl nějaké posty nebo vlastně nějaké stories z toho Red Bull X Alps, tak tam bylo v nějakém zmíněno hodně, prostě nevím, jak to bylo přesně, hodně emocí a byl tam zmíněný strach, jakože i hodně strachu. Ten se týká konkrétně vlastně jako třeba čeho? Jako toho, že někde, nevím, jako spadneš nebo že si ti zbalí padák, nebo... No X-Alpy sú samé o sebe preteky, kde sa ide na hran. A veľa ľudí to berie, ako keby sme napríklad do toho boli nútení. Ale je to stále moje osobné rozhodnutie, do akých podmienok, z akého štartu, do akého silného vetra a kade budem letieť. Ja tam letieť nemusím, ale môžem. A je teda už absolútne na mne, ako sa s tou situáciou vyrovnám. A na tom X-Alpe som sa bál teda asi každý deň, ale zase ja sa aj do istej miery rád bojím, pretože je to taký ten adrenalín presne, že ty vole, vydalo dobre, že si v tom napätí, si proste je to, ja neviem,
keď sme lovili mamuty alebo čo, tak je to taký nejaký pocit, hej, že proste sa vystavím svetu a uvidíme, čo sa stane. To, čo sa na padáku môže stať, a obzvlášť na tých X Alpoch bolo, že sme lietali v podmienkach, kedy aj vtáky chodia pešo. To tak akože hovorievané, hej, že naozaj veľmi silný vietor, búrky, blesky a tak ďalej. Takže to riziko si človek s nejakými skúsenosťami časom začne uvedomovať, že áno, keď raz fúka 70 km za hodinu a rýchlosť môjho padáku je 65 km za hodinu, tak budem určite cúvať. A to je, ja neviem, čomu to prirovnať. Lyžuješ. Tak keď si v lavíne po kolená, hej, si tam, vidíš, stále stojíš, ale ide to s tebou tam, kde to chce ono a nie ty. Takže niečo podobné, hej, že niečo môže zmeniť, keď máš šťastie, ale možno aj nie. A práve ten kontakt so zemou, ten býva problematický. Takže na tom X-Alpe išlo sa za hranice možného, ale tak to máme radi. Ale a dá se říct, že ti, kteří se třeba umísťují na úplně těchto příčkách, že mají ten cit pro to riziko a hryskiště jako nějak posunutý? Nebo tam rozhodují jako jiné faktory? Na tom X-Alpe sa veľa vecí deje síce súbežne, ale nedejú sa v tom istom mieste. V tom istom čase letíme, hej, ale ja som niekde inde, v inom počasí, a v akom je iný pretekár. Takže veľmi ťažko sa porovnáva s inými, a ako oni cítili tú situáciu a tak ďalej. Ale jednou z tých vecí je podľa mňa to, že odvaha je ako sval. Dokážeš ju vycibriť, dokážeš ju posilniť, ale dokážeš ju aj unaviť, hej, presiliť. A s viacerými skúsenosťami prichádza presne ten nadhľad, no tak toto som už zvládol, tak to zvládnem aj teraz. Alebo teda viem, čo sa mi stalo, viem, ako som sa bál, viem, do akej úrovne som bol schopný sa racionálne rozhodovať a kedy som už proste dal do zajačích a utekal, nezávisel na situácii. Takže lepší piloti na X-Alpe, samozrejme lepšia taktika, lepšia stratégia, ale aj manažment trebárs strachu a tých rizikových situácií. Keď sa proste nebojíš, tak dokážeš si premyslieť, čo spravíš. Keď sa bojíš, tak je buď boj alebo útek. A nevždy v tom lietaní je ten boj práve tou hlavou proti múru je to najlepšie riešenie. Treba trošku prepočítavať. Když se teď z toho jako pohybu pomalu lední dolů ještě na chvilku vrátíme k tomu lezení jako vertikálnímu nahoru, nebo skákat lezení, tak vlastně trošku jsme to nastínili, ale ty si vylezl nějaké naprosto seriózní stěny Grandes Jorasses, Triglav, Eiger, Matterhorn, doufám, že to říkám něčemu správně, tak mě oprav. Z některých se ti podařilo sletět dolů, z některých ne, pokud se správně pamatuju. A tak u toho bych se chtěl trošku zastavit a zeptat se tě, kolik ty potřebuješ vlastně toho prostoru na to, aby si mohl jako letět, jako z toho vrcholu? No, tie štarty v ideálnych podmienkach dokážu byť naozaj nepredstaviteľne priestorovo nenáročné, ale musia byť ideálne podmienky a teda tých variácií je veľa. Ale keď si predstavím ideálne podmienky, tak trebárs do 60 stupňov strmého, meter široké a 6 metrov dlhé miesto potrebujem na to, aby som sa do vzduchu dostal. Ale to sú ideálne situácie, ktoré nenastávajú, alebo len veľmi obmedzenie, lebo ako náhle, nechcem povedať, že sa tlačí na pilu, ale proste ide sa serióznejší výstup, tak serióznejší výstup znamená, že tá stena, tá hora je strmá a tých 60 väčšinou to je nepodstatná strmosť pre horolezcov, hej, to je tak pre lyžiarov. Takže nájsť to miesto nie je vždy jednoduché. Pritom ja leziem primárne v zime a zimné počasie je výrazne inšie, čo sa týka najmä tých vetrov vo výškach a na tých vrcholoch, ktoré sú veľmi členité. Takže väčšinou máme nevhodné podmienky, väčšinou mám neprajné situácie. A napríklad z tých Jorasov ja som v predpovedi videl severný vietor, ale on tam nebol, hej.
teda južný, ale bol severný, bol v podstate z opačnej strany, bol iný, ako bol predpovedaný a na severnú stranu to je kolma stena, ktorá má 1200 výškových metrov, ale podarilo sa mi odštartovať vďaka tomu, že mi tak trochu doplo, že za rohom je vlastne takzvaný, my to voláme štrúdel, je to horizontálny rotor a mi tam fúklo dostatočne na to, aby som dostal pár nad hlavu a potom som sa hodil dole do tej severnej steny a to bolo dobré. Ale napríklad na Matterhorne už tak dobre nefúkalo a stej som šiel síce letecký, ale nie na vlastnom padáku, ale letel som vrtuľníkom, lebo na zostupe som sa zamotal, stratil, zošuchla sa so mnou taká malá lavína a už som nedokázal pokračovať, lebo moja odvaha bola vysilená. Mal som svalovicu intenzívnu, už som bol dosť vybátý, takže som racionálne uvažoval a ako náhle už to bolo tak, že som sa šmykla sa so mnou lavínka, tak to už bolo proste, už som to nedával. Tak hlavně, že si letěl dolů. Áno. Jaké to vlastně bylo pro tebe? Jako bral jsi to jako nějakou, jak jsi to vlastně bral? No najprv veľkú hanbu a veľkú porážku, ale potom som si spomenul na otcové slová, že vlastne vyhrávať vie každý, ale vedieť prehrať to chce charakter a dneska nemám problém sa k tomu vrátiť a znova pomenovať chyby, ktoré predpokladám z môjho pohľadu, že som spravil a bolo ich dosť, preto to tak skončilo. A nuž, preceníš svoje schopnosti. Pokud se napadu, tak potom ten kopec, ze kterého se nepodařilo sletět, byl třeba Eiger. A tam se zase zeptám, jaký to vlastně je, jakože bylo to pro tebe jako nedokončená mise, jako nějakým způsobem, nebo prostě to tak úplně nebereš a hlavně, že jsi jako byl na tom vrcholu? No môjim cieľom, keď som s tými troma kopcami, teda Matterhorn, Džorasi a Eiger, to sa volá Alpská trilógia. Na Džorasi som vyliezol v podstate nedopatrením, lebo som letel deň predtým a z iného lezenia a zbadal som ten kopec, tam zajtra idem. Neviem, ako sa volá pomaly. Niečo som si naštudoval a išiel som tam a potom, keď som zistil, že vlastne, lebo to sú tie vedomosti toho horolezca od detstva, z knižiek a že vie kto, kde, čo, kde sa lámalo tá história, kde sa kuli veľké výstupy, tak by som ten kopec poznal, som len nepoznal. Takže až keď som ho vyliezol, tak som začal rozmýšľať nad tým, že pôjdem do niečoho ďalšieho. A celá tá trilógia v konečnom dôsledku bola braná ako tréning na veľké kopce, typu Himalája a tak podobne, lebo to je to, čo ma možno bude aj naďalej fascinovať, v čom by som chcel pokračovať, sú hory, ktoré sú väčšine zamrznuté, teda nad hranicou snehu a ľadu, pretože to sú hory veľké a to nevravím Everesty a tak, ale proste tých kopcov, ktoré sú vysoké, zasnežené je veľa a mne sa také páčia, pretože to pre mňa znamenajú hory. Hory sú tam, kde je sneh a ľad. A bol to v podstate taký tréning, lebo ten správny horolezecký život začína teda bouldering, potom nejaké skaly, viacdĺžkové skaly, letné Tatry, zimné Tatry, letné Alpy, zimné Alpy a Himaláje, alebo teda veľhory, hej. Takže to bol ten posledný stupienok, kvázi, ktorý som ja tak cítil, že lebo všetko ostatné som nejako popri tom lietaní už absolvoval, že proste toto si dám a keď to zvládnem, tak možno budem mať dosť skúseností na to vypraviť sa aj niekde do veľkých hôr sveta. Tebe lezecké dovednosti v ničem jako limitují ve smyslu těch cílů, které máš? Jako potřebuješ umět lézt proto, aby si mohl podívat na třeba jiný typ, já nevím, jako kopců a sletět z nich, nebo ne? Tak ja hlavne som absolútny priemer, čo sa týka výkonnosti v horách. Ja som tak akože 6, mixová 6, možno pri najlepšom 7 mínus je moja udržateľná obťažnosť, takže to sú väčšinou tie klasické cesty, alebo teda tak za mňa pekné, logické, ale nič extrémne. A samozrejme ma limituje výkonnosť, pretože sa venujem viacerým disciplínám a postupne to jednak dochádza, že sa nedá všetkému na maximálnej možnej úrovni. Dá sa, ale proste časom
ujde vlak. Hej, keď proste lietam 2 roky bomby, tak dobre, možno, že v lietaní som sa niekde posunul, ale medzičasom mi už šiel vlak s lezením alebo s lyžovaním, lebo som sa tomu menej venoval. Takže je super vedieť liesť a určite je to, ako si povedal, dovednosť, ktorá by ma niekde dostala. A postupne, teraz som začal rok či 2 dozadu aj s lyžovaním, lyže, lietanie a lezenie dohromady a to keď si zoberieš, že si zoberieš tých 30 kg, ideš do Himaláji s týmito 3 zbraňami a uvidíme, čo sa stane, tak si v podstate celkom slušný freestyler, hej, že kde potrebuješ sa dostať 100-200 km ďaleko, tak tam doletíš. Chceš ísť na ten kopec, tak na ňo vylezieš a dole sa pustíš na lyžiach, dole sa pustíš na padáku alebo proste ten pohyb v horách vo viacerých disciplínach je zrazu krásny. No já jsem viděl nějaký dokument, já myslím, že byl od nějakých 2 Francouzích, kteří někde ve vysokých horách, myslím si, že to byl asi možná Himálaj, létali, byl to dokument, nejsem schopen si vzpomenout, ale mě to absolutně jako prostě to byla jako svoboda, jako úplně v největším jako rozsahu, jakože vlastně, protože ten koncept, jakože jdeš nahoru a pak jako musíš dolů, vlastně je jako super, je to takové jako jasné, jako zarámované, ale je to, jako není to tak svobodné a to je úplně jako fakt pecka. Presne viem, o ktorom filme hovoríš, pretože obidvoch poznám osobne. Ten hlavný bol Antoine Girard, bolo to aj na Netflixe, lietali v Pakistane a my sme sa tam stretli pred 2 rokmi, keď som robil jeden Red Bull, teda pre Red Bull film som robil tandemového kameramana, že so mnou bol proste typek s kamerou a presne Girard mi hovorí, že ako ja tu chodím kámo 10 rokov, ale to, čo robíš ty, do toho by som nešiel, to by ma niekto nezaplatil, no ale ja som lietal na tandeme, hej, a to tam je akože je tá zodpovednosť veľmi vysoká. Počkej, akože on by nešel do toho dělat tandemového kameramana? No. Aha, a jakože kvôli čemu? Poprvé, tandem je výrazne menej výkonný. Ťažké štarty, ťažké pristátie. V Pakistane máš len kolmú skalu alebo sneh. Hej, proste ľadovce, tam tie pristátia, to je, hlavne je to skalné pohorie, hej, čiže tam nejaká tráva alebo čo. Ako náhle pristávaš mimo pristátia, ktoré je na to fakt určené a tých je fakt v takej krajine málo, tak je to prúser. To sa lámu. My sme tam boli 30 a za mesiac boli 4 vážne udalosti. Jeden sa z toho dostal so šťastím, že vlastne na záložáku pristál na takej terase v 4,5 metroch, dostal sa stade sám horolezec, ale hovoru chýbalo mu meter a bol by mŕtvý. Ďalší sa tam nejak si dolámal a ten posledný on stratil hlavu, mu normálne useklo hlavu. Tam zomrel, lebo treslo na tie skaly tak, že ho dekapitoval. Takže akože z 34 mali vážne, z toho jeden sa nevrátil, no. Tak to chápu, že ti tady tohle řek. Hej, ale tak zase, samozrejme je tam určite aj nejaká forma nadsázky, ale pre mňa to bola proste výzva a keď ma o to požiadal kamarát, aby som s tým šiel, to je ono, kurňa, budem sa teraz mesiac báť a to ti poviem, že kocky som mal riadne, lebo nie ja, ale ja som zodpovedný za ďalšieho človeka. Ja mám obmedzený výhľad, ja toto všetko, čo ukazujem, to nevidím. Hej, čiže presne dopredu nevidím, lebo tam je chlap, ktorý mal so sebou kameru za, ja neviem, 120 000 eur, lebo koľko, špeciálnu na zakázku a teraz sme pristávali v 5 500 nadmorských. Ale v 5 500 nadmorských je menej ako polovičná hustota vzduchu, to znamená tvoja štartovacia minimálna rýchlosť rastie, nie je to exponenciálne, ja tú funkciu neovládam, dal som to vypočítať, ale vychádzalo to o nejakých 18 kilometrov väčšia rýchlosť, minimálna. Hej? A keď tvoja minimálna rýchlosť je treba 30, tak ty musíš na štarte 48 a to je minimálna, pri ktorej sa dotýkaš zeme. Keď máš na sebe, ste dvaja, taká 4-metrová rúra, tuto 15-kilová proste masa elektroniky a vaša minimálna rýchlosť je 48 za hodinu a pristávaš v skalách. Vieš si to predstaviť? A nevidíš, hej, tie skaly, ktorých mieríš, je to len tak, akože doľava, doprava. Bolo to rozhodne vzrušivé a
Na tú expedíciu veľmi rád spomínam. No. A ty máš nějaké zranění? Jo. A jsou jako z létání a přistávání a pádů, nebo jsou jako z lezení? Z lezení mám len omrzliny a necitlivosť a všetko To je ostatné. v pohodě, to se nepočítá. To je nič. Môžeš sa... neviem, či si to niekedy zažil, ale ideš sa sprchovať a tá voda je vriaca, že má 85 stupňov, 90, proste fakt to na holú kožu nechceš. A ja prídem, dám ruku a ja neviem. Alebo môžem vyťahnuť, že párok z vody, ktorá buble. Skúšil si to niekedy? Alebo presne to do sprchy presne idem a teraz šlapnem a nič na chodidlách. A tá voda je ale že strašne horúca. To nevydržíš, keď si to dá na telo, ale vieš, skúšaš rukou, skúšaš nohou, obidve nefungujú. Pár razy sa mi stalo, že to bolo dosť zlé, no. Keď už tam skočíš, boha, skoro vriace. Takže väčšinu zranení mám z lietania. Mám nejaký prasknutý chrbát, trošku. A teraz som si na XLP zlomil ruku, v ramene taký výbežok. A čo ešte? No, mentálne to nebudeme tu rozoberať, aké sú zranenia, ale palec mi, jasné, jediné zranenie, ktoré je fakt také divné, že mi v 18 mi zatiaľ kamoš mečom do ruky, tak mi zlomil palec. To je jediné také úplne mimo lietania. A nejaké kolená, pochrumané menisky a tak normálne. To jsou normální věci. Přivádí mě to ještě k tématu base jumpu. A ty jsi vlastně zmiňoval, že třeba i s tím věkem se jako mění ta senzitivita na to riziko, jo, z 50 pade na prostě jiný jako poměr. Kde v tom všem jako je, nebo byl třeba nějaký jako base jump? Protože to osobně, když jako koukám na nějaké stupnici extrému, tak já neznám vlastně nic úplně šílenějšího, než když někdo jako v tom jak se to jmenuje, wingsuit, tak když tam prostě skočí z té skály, jo. Koketoval si s base jumpem? Áno, ale do tohto wingsuitu som sa ešte nedostal a pravdepodobne ani sa nedostanem, pretože je toto najšialenejšie, čo môže byť a tu sa dostávame do nejakej racionálnejšej roviny výpočtov toho, čo ako funguje. Ja teda base jumper, no, má za sebou asi 13 skokov, ktoré sa dajú charakterizovať doslovne ako base jump. Ostatné sú také to koketovanie, hej, že nebolo to zo skaly, bolo to z malej výšky, bolo to s base jumpovým padákom, ale nebol, lebo base jump je skákanie z pevných objektov typu bridge, teda mosty, antény, skaly alebo budovy, hej. To, čo tam zažiješ, to je proste, že dajme tie prvé, to je, že ja idem zomrieť. To je to, čo ti tvoje telo hovorí, lebo proste celý život sa nesnažíš o nič iné, len sakra nepadať. Nepadať zo vzduchu, nepadať zo skaly, proste nie. A zase stojíš na tom 1000 metrovom a že ty sa hoď dole. Fú, no, mne to prvý raz trvalo, ja neviem, koľko minút. Príde mi to ako nekonečno, ale určite som tam bol pol hodinku a tak akože najprv len tak akože z diaľky. Tu sa nevieš dole pozrieť, mi tuhli kolena a proste, vieš, že ten strach, to je, si uvedomuješ, hej, že proste čo tam môže byť. No a postupne to akože už potom na druhýkrát som mal, že špičky na kraji. Už na tretí som mal, že špičky cez okraj a po nejakých 10 sekundách, neviem prečo, proste som sa objavil vo vzduchu, letiac dole, že možno, že som to ani nechcel, ale sa to stalo. Takže ten base jump, ja by som povedal, že v podstate odkúkujem od kamoša Arona, s ktorým sme boli aj v Pakistane, on je Red Bull atlet a hovoril mi pred 2-3 rokmi, keď som pre ňom makal, že vieš, Ďuro, že ja viem lietať proste do diaľky, viem stúpať a chýba mi ešte, že zvládnuť to padanie a keď to zvládnem, tak som proste zmákol element vzduch. Viem ísť zo všetkých 3 osiach, hej, a si hovorím, to vôbec nie je zlý nápad. Celý život sa s parašutistou a base jumperov smejem, hej, a teraz do toho pôjdem. A poviem ti pravdu, že ako ten adroš, čo tam zažívam, tak to zo mňa sa kamoši vždycky smejú, keď ma idú vyhodiť. Aj keď nie som hladný, tak furt musím ísť na toaletu. Vždycky v lanovke prdím jak hovado, lebo proste to ťa otvára úplne, lebo vieš, musí si zbaliť sám ten padák, jo, a to je akože, veď dobre, ale na hovno šnúri, máš jednu šancu. Hej, tam je to nie 50/50, ale môj subjektívny dojem je vždycky taký akože hodne hraničný stále, lebo nerobím to často.
Ale rozhodne to je super naučiť sa, pretože mám taký projekt, ktorý snáď za svoj život stihnem a to je, že vylieza zletieť Panenský vrchol alebo aspoň prvý výstup na každom svetadieli. Už mám 3, no ale niektoré hory sú tak strmé z toho horolezeckého hľadiska dostatočne hodnotné, že je z nich lepšie spadnúť ako odletieť. Teda skočiť, hej, s tým base jumpom. Tak som si vravil, že možno to nebude zlé sa naučiť a zároveň je tam celkom ľahká, jednoduchá a časovo nenáročná možnosť, ako intenzívne drogovať adrenalínom, hej, v tomto smere, že to naozaj skočíš asi z toho týždeň, že hej. A čím menej to robíš, tým je to akože intenzívnejší pocit pre mňa. Tak to je tá výzva těch Seven Virgin Summits? Áno, začalo to s týmto názvom, pretože sme boli na začiatku dvaja, boli sme v Antarktíde a v Grónsku, ale potom sa naše cesty s Mišom Sabovčíkom rozišli, ale ja som chcel pokračovať v tej ide, lebo sa mi to fakt páčilo. Hej, proste úplné zhmotnenie, pritom to nebolo akože pôvodne môj nápad, ale Mišov, zhmotnenie tých krásnych myšlienok, presne o čom sme sa tu bavili, že ako náhle si s tým padákom, s tými lyžami a s tým lezením v horách, tak tá sloboda je neuveriteľná. A mal som minulý listopad vlastne 3. takúto výpravu, teda nebola 3., ale bola ako 3. kontinent svetadiel konečne úspešný. A teraz si predstav, že som odštartoval na predholých v Himalájach v 8000-ovej kombinéze s lyžami a okolo mňa behali opice, hej, lebo tam je proste džungľa. Všetci sa na mňa tam napozerali, že ty čo tu chceš s lyžami? No tu nič, ale o 80 km ďalej v 6500-ových horách budem lyžovať. Tam som doletel po 2 dňoch, zaklimatizoval, zlyžoval som 5200 metrov vysokú horu, potom som preletel pod ďalšiu, ktorú som zo vzduchu si vybral, že tam pristál, rozbalil základný tábor v zmysle môj stan, to bolo všetko. Vyliezol aj s lyžami, aj s padákom na vrchol do 5800 a zletel dolu. A potom ďalej prespal v stane v tom svojom kempe a na druhý deň zletel naspäť do údolia a išiel stopom smetiarským autom domov. Takže tá sloboda, ktorú ti tieto disciplíny, keď ich dokážeš skombinovať a odniesť v rámci jedného letu, jedného lezenia, tak je to fenomenálne. A je tohle ta ústřední jako esence, prostě to téma jako vlastně tady toho počínání, jako je to ta svoboda? Jako já minimálně, když jsem viděl ten dokument, tak to je přesně to, co jsem z toho jako cítil. Jo. Dovolím si povedať, že áno, tá sloboda, tá krása a objavovanie veci, ktoré sú ostatným ľuďom skryté, teda okrem tých, ktorí lietajú, to prispôsobovanie sa situácii, tomu prostrediu a aktuálnym podmienkam, no akože za mňa super. Ja tam vidím dokonca trošku, akože ale len pre mňa osobne presah aj do nejakých chlapčenských snov a ideálov o hrdinstvách, o ktorých som čítal a sa mi to proste bohovsky mi to tak zapadá, no, že sa vybrať ako taký Herakles, vieš, a tam s nejakými ľadovými obrami sa tam pasovať sám, tak je to pekné. A zároveň akože nie som asi úplne mentálne zdravý, alebo jak to povedať, taký ten, že morálny maják, ale mám pocit, že cez takéto výpravy aj môj charakter sa istým spôsobom pretvára. Pretože keď si odkazaný sám na seba a teraz pristaneš proste v 5000 na ľadovci, si to len ty, kto sa o tom rozhodol, že sem príde, a si to len ty, ktorý má šancu sa z tejto dostať živý a nikto ti nepomôže. Takže nadávať, že trhlina a kto to vybral, kto to vymyslel, no ja. A tak mi treba. Keď tu zomriem, tak je to proste len moja sračka, aby som to povedal tak napriamo. Takže je to krása. Vlastně naprostá většina toho, co děláš, se samozřejmě týká kolem hor, takže otázka na závěr. Co ti hory dávají a co ti hory dali? Dávajú mi zmysel života, krásu, nádheru, radosť a slobodu. A čo mi dali, alebo čo mi vzali? Většinou se neptám na to, co vzali. Zůstávám u té pozitivní verze, ale když už to zmínil, tak můžeš odpovědět. No je něco, co ti vzali? Cit v rukách. A nohách. A budúcnosť.
OK, tak díky moc za rozhovor, přeju, ať se daří ve všech projektech a třeba někdy na viděnou. Díky. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za super siahodlhý rozhovor. Přátelé, díky i vám, že jste tady tenhle rozhovor sledovali. Pokud se vám Nahoru PV líbí, tak o nás nezapomeňte třeba někomu říct. Taky nás můžete sledovat na sociálních sítích a děkujeme partnerům Nahoru TV, kterými jsou Saleva a taky Brain Market. Nezapomeňte, že s kódem Nahoru 10 dostanete 10% slevu na většinu nazavěného zboží na e-shopu brainmarket.cz. Tak díky a někdy příště ahoj.